pripravený privítať jedno milé, malé prekvapenie? Áno. Tak Ježiško to nebude, ale máme tu Betlehemcov. Vykubovi, pokiaľ bol mladý, preskakoval kríčky, pníčky, aj staré klady. Len to zle urobil, že sa neoženil tento pes starý. Len to zle urobil, že sa neoženil tento pes starý. A ty, Kubo, stávaj hore, aké sú to jasné zore. Aká jasnosť veľká, až nám srdce prenika. Aká jasnosť veľká, až nám srdce prenika. Chlapci, na oferu, Syn Boží sa narodil. Ja Ježiškovi oferujem také jablčko, ako moje srdiečko. Ja Ježiškovi oferujem takú klobásu, čo sa do nej 12 opášu. Ja Ježiškovi oferujem hrudu syra, aby nepovedal, že mi veľká vina. Ja Ježiškovi oferujem malý oštiepčok, aby nepovedal, že som veľký zbojníčok. Ja Ježiškovi oferujem za čiopočku slivák, že by nepovedal, že som veľký všivák. Sa domov tá zberáme, ovce, kozy zajímame, ou, čarovne budem, na rov na zvone pôjdem. Ou, čarovne budem, na rov na zvone pôjdem. Ďakujeme pekne Betlehemcom. Betlehemci oferovali Ježiškovi, my vám oferujeme tento veľký potlesk. A ďakujeme pekne ešte raz. Tak Betlehemcov ste mohli vidieť, nie koledníkov, lebo koleduje sa v Čechách a po novom roku. Toto boli Betlehemci z detského folklórneho súboru Radosť z Banskej Bystrice. Je to Radosť z Banskej Bystrice? To je Radosť z Banskej Bystrice, tak to presne vyzerá. A to, čo ste videli, tak to je staré divadelné predstavenie. Je až tak staré, že to si hádam ani Ľudvo nepamätá. To hrávali normálne kdesi ešte v stredoveku, prosím vás. No? Prišli, pozdravili Ježiška teda, a inak konkrétne táto scénka, ktorú ste videli, pochádza z Podkoníc.